Milý poslucháč, vítaj pri počúvaní prvého podcastu nielen pre pedagógov z Borovňa. V tejto časti budeš počuť. O činnosti, ktorú všetci milujeme, teda spánok. Pre viac informácií nielen zo zákulisia sleduj Instagram z Borovňa podcast. Príjemné počúvanie. Táto téma je úplne zo života a... Preto som sa na ňu naozaj tešila. Je to o spánku. V školke sa nám absolútne nechcelo spať. Myslím, že nás takých bolo veľa. A teraz máme čas, kedy by sme spali stále. Sme unavení z povinností, takže sa nám vôbec nie je čo čudovať. A niektorí medzi povinnosťami naháňame svoje deti, aby si po obede pospali. A pritom im v duchu zavidíme. <laughs> je to asi už vekomno. Ale bolo vlastne dôležité spať v tomto veku? Alebo je dôležité, že naše deti posielame spať po obede, ho si sa im samým nechce? E, myslím si, a je to aj potvrdené rôznymi štúdiami, že rozhodne je tento vek pre vývoj dieťa dôležitý. Dieťa sa v tomto veku najviac vyvíja. Poznáme aj body, ktoré majú na to obrovský vplyv. Napríklad jeden z takých bodov je ísť skoro spať a neponocovať. Je to u detí viac dôležité, ako by sa možno zdalo. A to, keď nás ako malých posielali rýchlo do postele s vetou: Keď budeš veľa spať, tak narastieš, tak to bola veľmi pravdivá veta. Deti totiž počas spánku rastú a nie sú to len prázdne slova. Rastový hormón sa naozaj produkuje v tele dieťaťa, hlavne počas spánku. A hoci to samozrejme nie je jediný faktor, ktorý ovplyvňuje výšku dieťaťa, experti odhadujú, že až 75 rastového hormónu sa tvorí práve počas spánku. Ak teda vaše dieťa nespáva dostatočne veľa, len ťažko môže dosiahnuť maximum svojho rastového potenciálu. Ďalším dôležitým bodom, čo sa týka dôležitosti spánku a jeho vplyvu na nás a na deti, je tiež to, že deti, ktoré spávajú málo, môžu trpieť nadváhou. A toto máme s nimi naozaj spoločné. Čiže treba nájsť tú hranicu, v ktorej nie je ani veľa, ani malo spánku. Vzniklo množstvo štúdií na tému deti a spánok, ktoré potvrdili súvislosť medzi väčším rizikom obezity a nedostatočným spánkom. Jedna zo štúdí napríklad zistila, že ak deti v období buď dojčaťa, batoľaťa alebo predškolského obdobia nespávali dostatočne veľa po súvislú dobu nejakých 30 mesiacov, predpovedalo to ich obezitu v tých 7 rokoch. Spánkový deficit s vysokou pravdepodobnosťou ničí časť mozgu, ktorá je zodpovedná za reguláciu chuti do jedla a energetický výdaj. Na to by sme si mali dávať nielen pozor u našich detí a manažovať im to, ale aj u samých seba. Ďalšia vec spojená s nedostatočným spánkom je nervozita a nesústredenosť. My to občas nevieme ovplyvniť, keďže máme nejaké máme ale u detí to ovplyvniť ako tak môžeme. Určite sa stalo už aj vám, že keď ste si nedobrovoľne pospali menej, deň už nefungoval tak, ako by ste chceli. Mne v takýto deň zvykne byť zvyčajne len zima, no zo skúsenosti okolia viem, že niekto je stále nesústredený. Občas vybuchne len tak bezdôvodne a je stále potráždený. Podobné situácie platia aj pre deti, ale Vieme ich ovplyvniť, ak budú dostatočne spať. Ak sú deti nevyspaté, sú rovnako impulzívnejšie. K tomu sú navyše aj nemotornejšie, čím si môžu spôsobiť úraz. Robil sa výskum, v ktorom sledovali mladých atletov a zistili, že ak spali menej ako 8 hodín, čo je taký e, skvelý čas na spánok, ani veľa, ani málo tak týmto atletom vznikla pravdepodobnosť úrazu na dvojnásobok. A čo taká hyperaktivita? No dobrým spánkom ju tiež vieme eliminovať. Pretože ak deťom chýba dosť spánku, môžu byť impulzívnejšie a ľahšie sa dajú vyrušiť od veci, na ktoré by mala byť určená ich pozornosť. Informácia, čo aj mňa samo prekvapila, je, že niekto nevie, či niektoré deti z ADHD nie sú len nesprávne diagnostikované, pretože zlé spánkové návyky na ne pôsobili až príveľmi. ADHD, čiže porucha hyperaktivity, je však obšírna téma a budeme sa jej viac venovať v inej časti nášho podcastu. Spánok pomáha pri učení deťom každého veku a rovnako aj dospelým. Hoci dieťa vyzerá počas spánku pokojne, jeho mozog je významne zanepráznený celú noc. Vytvárajú sa v ňom spojenia medzi ľavou a pravou hemisférou na základe všetkého, čo počas dňa zažilo, čo sa ho dotýkalo, voňalo, videlo či cítilo. Len ak máme obe hemisféry symetrické a dobre prepojené, dokážeme mať plnohodnotné naše učenie, pamäť a kreativitu teraz poteším nadšencov spánku, pretože nie len nočný spánok, ale aj zdrienutie počas dňa má na ľudský mozog skvelé účinky. Poobedný spánok má vážny dopad na posilnenie pamäte a tiež osvojovanie si nových informácií, hlavne u najmenších detí. Konkrétne u najmenších detí poobedný spánok pomáha lepšie si zapamätať, čo sa deti v škôlke učili. Teda otázku, či je dobré, že deti spia po obede v škôlkach, si snáď už po týchto informáciách nemusíme ukladať. No sú stále niektorí rodičia, ktorí na to majú aj opačný názor. Niektorí rodičia tvrdia, že im deti nemôžu večer zaspať. Nie je to len môj názor, ale aj názor výskumov a odborníkov, že dieťa potrebuje byť počas dňa aktívne. Občas sa stane, že v škôlke nemajú až toľko aktivít, čiže dieťa nie je dostatočne vyčerpané. A preto je dôležité tráviť aj čas po škôlke nejakými plnohodnotnými aktivitami. Čiže to, keď matka vezme dieťa zo škôlky a posadí ho pred telku tomu dieťaťu až tak nestačí. Skúste sa možno zamerať, ak ma počúvajú nejaké matky, ktorým to možno ani nenapadlo, že to môže mať vplyv, skúste zapojiť fyzickú aktivitu na to, aby dieťa ešte viac unavilo. Verte, verte, nočnému spánku to veľmi pomôže. Ďalší rodičia zase tvrdia, že čas by sa mal využiť na akademický rozvoj častoho spánku v škôlkach, myslím. S tým takisto nesúhlasím, pretože umožnením spánku deťom počas dňa podporujeme ich neskoršie akademické výsledky a osvojovanie si nových domostí. Pokiaľ deťom chýba podnetný spánok, nie sú schopné si ho nahradiť počas nočného spánku. Vzniká tak úzka súvislosť medzi spánkom a následným učením. Čiže ak chceme rozvíjať detské vedomosti, polobedný spánok a oddych v škôlke je naozaj nutný. Zaujala ťa téma a chceš zistiť viac? Sleduj Instagram alebo Facebook Sporovňa Podcast. Nezabudni Instagram Sporovňa Potržník Podcast. Súčasný stres ktorý zažívame aj my v každodenných životoch, alebo teda spôsob našich životov, ktorý si obľúbila veľká časť populácie, sa pomaly, ale isto podpisuje najmä na našom všeobecnom zdraví. Zatiaľ čo jednorázový spánkový deficit nám spôsobí najčastejšie iba únavu či mrzotosť, dlhodobý môžeš človekom narobiť oveľa viac. Príznaky spánkového deficitu sú veľmi rôznorodé a je dôležité, aby ste ich vedeli odsledovať a následne eliminovať. Ako inak, než odporúčanou dávkou každodenného oddychu si vieme prospievať. Keď sme starší, neznamená to, že pre nás spánok nie je dôležitý. Bohužiaľ ho len odkladáme na úkor iných povinností, ktoré musíme spraviť. Nedá sa to niekomu prikázať, aby šiel spať, keď potrebuje vybaviť ešte iné veci, no je dôležité, aby sme všetci vedeli, že je to nebezpečné. Spôsobuje to rôzne veci, ako napríklad zmeny nálad. Môžete pocitovať potráždenosť, poruchy pamäti a koncentrácie, no a tým mozog pri zníženej kvalite spánku alebo spánkovom deficite nemá dosť času regenerovať energetické systémy a zásoby komunikačných molekúl. Ďalšia zlá vec, ktorú nám nedostatočný spánok robí, je hlad. Takisto ako u detí, aj u nás to má neblahé účinky. Nedostatok spánku zaháňame nezdravým spánkom, čo vedie k priberaniu. Radšej si teda ľahnite skôr, ako na druhý deň jesť všetko, čo vám príde pod ruku. A nedostatok spánku, ako k poslednému, vedie k zvýšenému krvnému tlaku, poruchám srdcového rytmu či narušenie hormonálnych regulácií. A to už naozaj nie je franda. Čiže prehodnoťte tú hodinku spánku na viac. Ak náhodou trpíte nedostatkom spánku, za volán si radšej nesadajte, ak to cítite. Dopravné nehody v dôsledku mikrospánku sú vážna vec. Je dobre sa im vyvarovať a naučiť sa rozumieť nášmu telu. Čo v prípade, ak sa stane, že toho spánku máme naozaj málo a nastáva jeho deficit? Zistila som, že podľa výskumov jeden z troch ľudí nespí dostatočne veľa. Takže si to ty, alebo si to ty, alebo som to ja. Každopádne, koľko je ideálne venovať spánku, to je hlavná otázka. Podľa odborníkov je ideálne 7 hodín, ale každý z nás je iný. Niekomu stačí 5 hodín spánku, ktorý občas dorovná dlhšími spánkom cez víkendy, no niekto potrebuje 8 hodín. Ak už ale trpíte chronickým nedostatkom spánku, dobehnete ho veľmi ťažko. V takomto prípade sa odporúča podrobne si plánovať dĺžku spánku, ktorú si budete predlžovať. Podľa dostupných informácií som zistila, že treba každý deň pridať pár desiatok minút na dĺžke spánku, prípadne si 20 minút počas dňa odpočinúť, vypnúť myseľ a relaxovať. Dôležité, aby sme sa vyhli deficitu spánku, je spoznať samého seba a zistiť, koľko nám je ideálne spať neorientujte sa podľa spánku iných. Mne sa stáva, že potrebujem 8 hodín spánku. Občas je to 7, občas 8 a pol, ale tých 8 je u mňa ideál. Niekto iný zase potrebuje len 5. A tomu úplne stačí. Ale každý má biorytmus iný. Je preto dôležité naučiť sa počúvať ten svoj a podľa neho sa orientovať a nastaviť si organizáciu dňa. Tiež je nutné, aby sme prihliadali na náročnosť dní, aké boli alebo aké nás čakajú. Takisto je dôležité, aké máme obdobie a či potrebujeme byť v strehu ďalší deň. Práve počúvaš Sporovňa podcast. Podcast, kde sa o svoje skúsenosti podelí nie jeden pedagóg. Nájdi sporovňu aj na Instagrame ako sporovňa Potržník Podcast. Nastávajú aj situácie, kedy nemáš problém so spánkovým deficitom, ale s nespavosťou. Čo robiť, ak by si aj chcel spať, ale nedá sa ti? Ja to poznám. Ja to na sebe už poznám. Viem, že sa mi bude ťažko zaspávať, ak som mala príliš náročný a únavný deň, alebo naopak, ak som nemala dostatočne aktívny deň. Takisto na môj spánok pôsobia v odraze toho dňa aj moje nasledujúce sny, myšlienky pred spaním. Takisto môže nasledovať aj večerný hlad, u niekoho je to zase prejedanie alebo bolesť hlavy. Tieto všetky veci so spánkom naozaj úzko súvisia. A čo také telefóny? Modré svetlo z telefónu alebo počítača je pred spánkom naozaj zlé. Dočítala som sa, že dve hodiny pred spaním je dobré nepozerať na telefón, prípadne ak sa chceš cieľane vyvarovať modrému svetlu, je dobré stiahnuť si aplikáciu do telefónu, ktorá ho bude redukovať. Ďalšia dôležitá vec, ktorá nie len mne osobne pomáha, ak chcem naozaj skoro zaspať, hoci sa mi nedá, tak je redukovať svetlo zvonku pred tým, ako idem spať. Niektorí moji známi využívajú aj klapky na oči. Čo sa týka kofeínu, ten ostáva v tvojom tele 6 až 8 hodín. Tak ak si si vedomí, že by si rád šiel spať o 10. večer, obmedz počas týchto hodín pred tým spánkom kofeín. Skús tomu prispôsobiť svoje návyky počas dňa a prípadne si poobedné kávičky poposúvať na vhodný čas. Ak si naozaj počas dňa unavený, môžeš si vpriemnúť. No zatiaľ, čo krátke vpriemnutie počas dňa môže byť pozitívne, dlhé majú opačný efekt. Výskumy ukázali, že 30 minútový šlofik, alebo aj ten krátší, vie byť len pozitívny. Ak je dlhší ako 30 minút, môže sa ti stať, že večer budeš ťažko zaspávať. Jeden deň chodíš spať o 10. a druhý deň až o 2.00 v noci, je to naozaj zlé. Telo nemá svoj režim. Skúsi teda zorganizovať spánok a snaž sa ho dodržať. A tvoje telo ti určite poďakuje. Ak všetky tieto veci, ktoré som vymenovala, naozaj dodržiavaš, a stále máš pocit, že nemôžeš večer zaspať, skúsi dať melatonín. Melatonín môžeš doplňať cez doplnky výživy, čaje na spanie s bylinkami, alebo sa odporúčajú aj dýchacie cvičenie ako doplnok k tomu. Na uvoľnenie a lepší spánok pomáha takisto levandula, magnézium či ginko. Takisto si skús vyvetrať pred spaním, na to ľudia možno občas zabudnú. Mne osobne sa osvedčila teplávania či kúpeľ, ktorý mi pomohol vždy uvoľniť telo. A viem, že ak som si počas dňa zacvičila prípadne ľahšie tesne pred spaním, ako napríklad jogu, malo to vždy len pozitívne účinky na môj spánok a vedela som, že sa mi bude dobre spať. A je tu koniec tejto časti. Zaujala vás? Vypočujte si aj ostatné epizódy podcastu Zborovňa. A kým tu bude ďalšia časť, nezabudni sledovať Instagram Zborovňa Podcast.